Dobrý deň, namaste. Čítali ste, alebo videli ste prípadne film, čítali ste knižku od Franka Herberta Duna. Je to také sci-fi. Frank Herbert to napísal ešte v roku 64, ale ja si myslím, že to je aktuálna kniha, keď si ho prevediete na túto planetku. Je to knižka, volá sa Duna a je to o jednej púštnej planéte. A mimo iných tvorov na tej púštnej planéte žijú taký obrovský púštny červi, ktorí sa zdajú byť akoby nepriateľom voči tej ľudskej humanoidnej rase, ktorá tam žije. Ale oni sú v skutočnosti veľkí priatelia a pomocníci. Tak je to i s prírodou a so živlami na Zemi. No a ja som sa inšpiroval pre dnešnú prácu touto knihou, alebo potom Frank Herbert ju napísal v roku 64 a v 84. po 20 rokoch David Lynch túto knihu sfilmoval. Ona potom bola ešte aj znova, myslím, sfilmovaná, ale to staré sfilmovanie z toho 84. myslím, že i na YouTube sa to dá nájsť. Je také klasické sci-fi celkom dobré, aj keď kniha je oveľa lepšia. Tam, čo sa týka tých dialogov a vnútorných pochodov, vnútorných vecí. Pekná knižka, doporučujem. No ja som sa inšpiroval teda touto knihou a tým, ako tá Duna vyzerala a tými púštnymi červami. A toto video sa volá Children of Dune, ako deti Duny. A vytvoril som, takže si dnešnú video ukážeme, jak vytvoriť z takéhoto kuska alebo podobného kuska, v tomto prípade marhulkového dreva, také záležitosti, ako napríklad takýto svietniček, ktorý má taký svojský zvláštny tvar, tuto také zúbky, ako vychádza to z tvaru toho červíka púštneho. Takže takýto svietniček. Alebo potom tu ešte výraznejšie vidieť ten tvar. V podstate ten nápad bol stále ten istý a volá sa to také, že double axis turning, dvoj ose točenie, že najskôr sa vysústruží takto valec, teda v tomto prípade i s takýmito rihami. Potom sa to takto otočí a zase to točí takto, že ten obrobok sa točí najskôr takto, potom sa otočí o 90 stupňov a zase točí takto. No a druhá vecička, na ktorú sa pozrieme v tomto videu, je takáto misečka takéhoto zvláštneho tvaru. No a potom tretia vec, to už je vážne taká záležitosť Duny, je takýto stojanček zvláštny na vonné tyčinky, ktorý mi tu takto vznikol. Takže v tomto videu, ktorý som práve teraz pred chvíľou dokončil, taký ako veľmi zvláštny, taký ako dunovitý. Takže v tomto videu sa pozrieme, jak z nejakého, vlastne všetko je to z jedného konárika z marhule, tak jak z toho vytvorí takéto tri podobné v jednom štýle a súčasne ako odlišné vecičky. Tož ideme na to. Tak mám tu taký nápad, neviem či mi vyjde, lebo pozrite sa na to. Je to takáto halúska z marhulky. Sice krásna, ale celá krivá. A ešte k tomu som si ho upal takto asymetricky, že je upnutá viac akoby v tejto časti hore. Z jednej i z druhej strany. Takže teraz keď sa mi toto roztočí, tak to bude riadny rachot. No ale ja mám jeden taký nápad a chcem si ho vyskúšať. Tak uvidíme, no. Či sa nám to podarí, ideme na to. Tak, vzniká nám tu takýto tvar, takáto lodička, zvláštna.
teraz príde to, že to celé takto, akoby porobím sem takto jednu vedľa druhej drážky s dlátkom a potom to príde upnúť akoby takto sem, čiže to je také, volá sa to double axis turning, takže také dvojose točenie. No, stváram tu teda hokusy pokusy. No, som zvedavý, čo z toho to bude. Takže mal som to uchytené takto medzi hrotmi a teraz sme to uchytili takto na šroblen do skľúčovadla. Takže teraz to skúsime takto zarovnať, aby som si túto vybral nejakú plošku, aby som tam mohol uchytiť zase to do skľúčovadla a vybrať tú vnútornú stranu. No, uvidíme. Ideme na to. Vidíte sa, jaká jemnostka nám tu vznikla z tej halúzky. Takže tu je taká lodička. Tu na strede, toľko som to ako brúsil, až som sa prebrúsil, tu je v predošlej časti videa vidieť ešte taká malá dierka. Na konci som mu takto zväčšil. A pôvodne som sa snažil ako tuto prirobiť taký, že tu bude hore taký svietniček nejaký takto. Ale asi trikrát mi to vytrhlo, takú malé drevko zo skľúčovadla, tak som to nehal tak. A bolo by to tu akoby aj moc veľké hore, pretože toto je taký ako jemný, tenučký tvarík. Tak som nakoniec prirobil takéto oko od spodu, z toho istého dreva, taktiež z marhulky. Som to tam takto prilepil a prevertal som, i tuto som zväčšil tú dieru i do toho spodného, takže teraz nám tam pekne takto zapadne táto malá sviečka čajová a je to taký svietniček. No a celkom ma zaujalo toto, aj keď to nevyšlo presne podľa mojich predstav, takže ja som si upol to taký síce kratší, ale zase ako väčší priemer, takýto klátik. Myslím, že je to taktiež kúsok z tej susedovej marhulky. No a chcel by som to spraviť teraz s týmto viac úmerne, čiže spravíme si najskôr presný valec, potom takéto nejaké zárezyky tam vymyslím. Potom zase to otočíme a uvidíme, či nejaká misička hlbšia nám z toho vyjde, alebo čo. Tak ideme na to. Toto máme krásne, takto hotové. Tak, svietniček mini.
máme tu takýto tvarík harmonikového typu. Sa mi to tu niekde trošku takto podlupovalo, ale to mi zatiaľ moc nevadí, pretože teraz z toho zase pôjdeme vyrezať takú lodičku. Takže teraz to dáme dole, tieto konce ešte odrežem, aby som to mal ploché. Asi si to i takto, tuto také oblúčiky trošku zarežem, aby som si uľahčil prácu. A tuto niekde vyvrtáme dieru, upneme to najskôr do šrobu, do skľúčovadla. A potom na spodok si zase budem musieť spraviť do tohoto nejaký taký zárezík na skľúčovadlo. No a vlastne z týchto vlniek tu by mala zostať len takto taký pásik, že by to malo byť taká zase taká lodička, taká miska. Uvidíme, jak sa nám bude ďalej dariť za týmto. Tak ideme na to. Tak, takýto spôsob sústruženia sa volá double axis turning, alebo dvojose točenie. Čiže najskôr som to mal upnuté medzi dvomi hrotmi takto. A teraz som to akoby otočil o 90 stupňov a mám to zase upnuté takto tu na šrobe. Mám v tom zašrobovaný šrob, ktorý je v skľúčovadle. Tu už som si to takto, trošku som si pomohol s pásovou pílou a trošku som to takto zobral, takže teraz by to malo prísť takto nejak vybrať a tu by som mal zaspraviť nejaké uchytenie opäť na skľúčovadlo. Potom sa to otočí a vybere sa to takto znútra, takže by to mala byť taká pásiková miska. Tak ideme na to, bude hrmot teraz. Čo som si to zase vymyslel. Napadlo mi, že z tejto misičky takto vypilujem toto vnútro a potom to ešte samozrejme látkom zahlbím, ale táto časť je celkom pekná, mohla by mi zostať, možno z toho bude taký podstaveček zrovna k tomuto. Tak som našiel takýto zrovna nejaký šrob, čo mi tam pasoval, ale namiesto hlavy mal, teda má takúto hlavu s takouto dierou. Tu som si na tento svoj stolík dal 6 dlhý šrob, a takáto dlhá matica, ktorú som musel trošku zabrusiť zo stran, aby mi to tam toto takto pekne sadlo. Hej. Sa dá výška toho nastaviť, takže ja teraz proste skúsim takto to tu zatočiť a vyrezať to vnútro. Uvidíme, čo to spraví. Krásne vypilované, úplne presné, stredovo. No takže toto ešte viac vyberieme, ale toto by tu zostalo, takáto srandička. Takže to možno ešte niekde použijeme.
tom, čo nám tu vznikol tento světniček jako taký prvý pokus s týmto žliapkovaním, tak tu máme takýto ďalší model. To, čo som vyrezal tuto z vrchu, tak som prilepil takto od spodu, takže to má i takýto podstaveček. Takže je tu takáto záležitosť, takáto miska parádna. Že takto vyzerá. Opäť marhulka. Opäť má krásne. Tuto je zaujímavé, jak toto to spravilo také nožičky. Takže takto vyzerá krásna kresba marhulka. No a vraví sa, že do 30 je všetko dobré, takže ja tu mám ešte jeden kúsok z tej istej marhulky. Upnutý takto, zase je trošku tenčí ešte než toto, ale zase je trochu dlhší. Tak sa na to pozrieme a uvidíme, čo nám vznikne zase z tohoto. Stále ten istý nápad, toto je prvý model, druhý model. Uvidíme, čo bude tretie. Máme tu pripravený takýto základný tvar a tu nás som to zase modifikoval tak, že tu na je táto šírka cm, cm a pol, 2, 2,5, 3, 3,5, 4. Takže takto tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a s podstavčekom možno 8 takýchto tvarov. Takže teraz to ešte celé pozaobujeme pekne, no a potom si to zase zvrtneme o 90 stupňov a uvidíme, čo nám dá táto marhulka. Prišiel zrazu taký nápad. Aho. Takže som to rozrezal takto na poli. Ešte predtým som si tu vyvrtal takto 30-ku dieru, ktorá mi prechádzala až do tohoto, takže tuto to mám tiež na upnutie. No a uvidíme, čo z toho vznikne, ale toto by mal byť ako taký podstavec a mi to pri tom predchádzajúcom projektíku zapáčilo a toto by mal byť vrch. Čiže toto by malo prísť takto vybrať, ešte taká ako miska, alebo svietnik, alebo čo to bude, alebo takto to vyberiem. Že by som to takto vybral, to by malo byť tiež zaujímavé. Že by boli takto na sebe, alebo zase naopak, no neviem vôbec, čo z toho to môže vzniknúť, no ale ideme na to. Upravíme najskôr tento podstaveček a potom s tým vrchom niečo.
Tak život je hra, tak sa tu dnes celý deň hrám a skúšam si také rôzne techniky a postupy. My tu vznikli tri takéto zvláštne postavičky, tri takéto zvláštne vecičky. Jak ste mali možnosť vidieť vo videu, tak prvý je tento svietnik, ktorý má taký svojský zvláštny tvar aj s takýmto podstavčekom. Takže takto vyzerá, nechcem to poznakovať, je tam tá sviečka, takto vyzerá z boku tenučky z toho celého konára, takýto tenučky tvar mi tu zostal a ešte teda takýto podstavček v tvare vesice písci, z tvare takého oka som k tomu dorobil, pretože to má krásnu kresbu i zo spodu a taktiež takto z vrchu. Takže tu nám máme takýto svietniček. Potom druhá v poradí, to bol taký hrubšia časť toho konárika, ale zase kratšia, tak mi tu vznikla takáto miska zvláštna, ktorá zase má nádhernú kresbu. Je to také spojenie, že tu na jakéby nejaké taký, taká jak spermia s bičíkom, keby práve vyrazila na to spojenie z jednej strany na druhú. Tu je taký ako matka, otec. Čo sa dá nájsť v tom dreve, všelijaká symbolika. Tu na ja som odrezal, pomocou som si vymyslel zase taký nový prípravok pásovej píle, takže presne taký oblúček som tu odrezal. Takže nakoniec trošku som ho tuto zrovnal od spodu, takže som ho ešte takto pekne použil, že je to taký stojanček. Opäť tá marhulka má krásnu kresbu zo všetkých strán. Na tej kamere to nie je až tak vidieť, ale v skutočnosti dá sa do toho dívať dlho. Takže tu na takáto misečka takéhoto tvaru zvláštneho s takýmto lemovaním z púštnej duny k nám prišiel takýto púštny kvet. No a potom tretia záležitosť, čo tu je, to už je úplne taká duna, tak taký červík z duny, tak tu na takým zvláštnym spôsobom točením, potom rozpilovaním na poli, nakoniec som tam takýto bukový kúsok pridal, tak tu vznikol takýto stojan na vonnú tyčinku, keď takto to vyzerá od spodu. Tu na je teda taký valček, ešte v tvare takého kalichu a na tom sedí táto horná časť, ktorá vyzerá hrubo, pritom stále je to celkom taká jemná marhulka. Takže takto to vyzerá, takýto jediný na svete asi, pretože tu práve teraz vznikol, takéto niečo som ešte nikde nevidel. Takže takýto stojanček na vonné tyčinky. Teda na jednu vonnú tyčinku a máme tu agarbaty a to jedna úplne stačí aj na veľkú halu. Takže to je hra naša dnešného dňa. Vyskúšal som si na tom double axis turning, čiže také dvojose točenie, že všetky tieto obrubky sa točili najskôr takto ako valec, že sa vytočil. A potom som to zazúpol takto do tokárky a sa to zastočilo takto. Takže to bola taká zaujímavá prácička. Tak. Toto sa mi páči. Včera mala moja matka narodeniny a včera som toto robil. Aj to vlastne mama sama prišla pripomenúť. Tak dnes som to dorábal, sa ma pýta, išla okolo, že čo robíš. Tak hovorím, že toť práve dokončujem darček pre teba. No tak ho to potešilo, až som sa prekvapil. No dobre, takže toto je darček narodeninový pre moju maminu. Takže mamina, všetko najlepšie, veľa zdravíčka, lásky, šťastíčka, nech sa darí. Aj vám všetkým, majte sa krásne, priatelia.